papier s perom a čakám na múzu, ktorým asi príde smerom. Chcem napísať pár piesní, napísať pár básni, len tak o živote, že sa z neho zbláznim. Nedáva mi toľko, koľko by som čakal, a vidím len sekeru, sekeru v ruke kata. Kat, ktorý sa mi chystá moju hlavu sťať, asi je to nutné, musí sa to stať. Niekto tam hore mi možno preto zobral vlasy, že sa aj ja občas k tvoreniu prihlásim. Svoje myšlienky na papier napísať a s ostatnými o ne podeliť sa v mojej hlave. V hlave pod plešinou rodia sa myšlienky o mamene vínom. Tvorenie je proces rúk a hlavy. Mám to rád a veľmi ma to baví, no bojím sa dať von svoje úvahy, že ich nik nepochopí a ostanem nahý, že ostanem sám, sám a bez múz, že mi ich jednoducho len tak vezmú. Teraz už len veľmi málo bývam otvorený, častejšie som zavretý medzi štyri steny. Múzy ma podvádzajú a opúšťajú, týmto mi len bolesť a strach naháňajú. Teraz už len veľmi málo bývam otvorený, častejšie som zavretý medzi štyri steny. Múzy ma podvádzajú a opúšťajú, týmto mi len bolesť a strach naháňajú. Naháňajú mi strach z toho, že nič nebudem, z toho, že nič nebudem, že sa na mňa zabudne, že ostanem schránka s prázdnym listom, nenapísaný ani na nečisto, pustý, pustený a opustený. Nemám žiadne múzy, iba štyri steny, ktoré ma z prázdnoty asi nevyvedú. Bez nich nemôžem ísť dopredu. Teraz už len veľmi málo bývam otvorený, častejšie som zavretý medzi štyri steny. Múzy ma podvádzajú a opúšťajú, týmto mi len bolesť a strach naháňajú.